Toto video veľa ľudí nahneva, ale ak si pripravený spomenúť si, kto naozaj si, zostaň až do konca. Najnepohodlnejšia duchovná pravda, ktorú vám nikto nepovedal. Poprvé, narodili ste sa a v určitom momente ste zabudli, kým naozaj ste. Nie ste telo, ktoré sa snaží získať duchovnú skúsenosť, ste duch. Už teraz, večný a nekonečný. Duch, ktorý si vybral prežiť ľudský život. Po druhé, práve teraz, kým počúvate tieto slova, prežívate sen vo vnútri svojho ducha. Sen o tom, že tento život je skutočný. A pôsobí tak skutočne práve preto, že takto bolo zamýšľané. Inak by ste do tejto hry menom život vôbec nevstúpili. Po tretie, skôr než ste sem prišli, vybrali ste si všetko. Vybrali ste si rodičov, vybrali ste si súrodencov, vybrali ste si ľudí, ktorí vás budú milovať, zrádzať, učiť, lámať vám srdce a zároveň spúšťať prebudenie vášho ducha. Nevybrali ste si ich preto, že ste obeť, ale preto, že ste potrebovali zrkadla. Lekcie a katalizátory. Príležitosť pre rast a evolúciu svojej duše. Po štvrté, veriť, že ste si to nevybrali, znamená zabudnúť na svoju suverenitu a svoju silu. A zabudnúť na svoju silu znamená zabudnúť, že ste Boh. Áno, každý z nás je Boh prejavený v individuálnej podobe. Prežívajúci skúsenosť seba samého. Ste božská iskra stvoriteľa. V tom spočíva skutočná suverenita. Vo vedomí, že ste tvorcom svojej reality a svojho života, nie obeťou okolností. Po piate, a teraz príde nepríjemný moment, všetkých nás oklamali. Náboženstvo, štát, systémy, moci dlho nám štipovali, že sme malí, bezmocní, hriešní, závislí od vonkajšieho spasiteľa. Ale to nie je pravda, to je forma kontroly. Skutočná duchovnosť je pamätať si, že ste už spojení s božským, že táto božská podstata je vo vás už vložená. Žijeme v ére veľkých zmien, v ére vodnára a na planetu prichádzajú nové frekvencie, kde sa kolektívny posun deje, závoje sa stenčujú. A je čoraz ťažšie spať a robiť, ako keby sa nič nedialo. Áno, starý svet sa rúca, staré príbehy, náboženstvo, moc, spoločenské systémy sa odhaľujú a stracujú silu. A čím silnejšie sa človek drží starého sveta, tým bolestivejší tento prechod bude pre neho. No čím viac si dovolíte spomenúť si, kým naozaj ste, tým viac si volíte pravdu, suverenitu a vedomie, tým slobodnejšími sa stávate. Ste Boh, ktorý sníva o sebe samom. Ste duch, ktorý sa hrá na človeka. A nie ste tu pre strach a podriadenosť. Ste tu, aby ste sa prebudili, spomenuli si a vybrali si lásku a suverenitu namiesto strachu a kontroly. A v tom spočíva skutočná duchovná pravda.